Tak znova Šupín, ale pohľad na východ, pohľad na našu rodnú rieku Hron. A samozrejme vidieť tam aj celé Nízke Tatry, Slovenskú Ľupču, Hrad Slovenská Ľupča. Vidíme aj Vysoku, môj obľúbený cieľ, kde sme dneska neskončili vďaka tomu, že viditeľnosť nie je ideálna. Sme dali prednosť Šupínu a možno ešte ďalším Ketincom tu na okolí. Ale keďže sú tu dvaja nováčikovia, tak sme chceli približiť, ako to tu vyzerá. Takže to je pohľad na východ, severovýchod, pohľadom na Nízke Tatry a aj naša rodná rieka Hron, ktorú občas plavujeme. A práve sú také zaujímavé úseky pri biotike, či pri fermaze. A toto je, že poliana, pod nami to vyzerá takto, spoluturisti tamto. No a trafiť sem, to bol naozaj problém. Takže ešte sa pozeráme na Slovenskú Ľupču. Keďže tu mám bojazlivých ľudí a sám som dneska bojazlivý. No a ten vrchol asi, kde si tamto bude, ale skúšať to dneska nebudem. Dobre, a tamto sme boli na tej skalke, tam ako pri ústi Driekyni do Hrona, ale to je o niečo mino, mini Ketinec, ale tá vysoká naša je wow. A Šupín je wow. Máme tu aj kešku ešte z minulého roku, takže je dobre sem prísť, len trafiť. Je problém, ani Ľupčania to nevedia, ako sem sa dostať. Tak veď, že opakovane matka múdrosti a tretíkrát sem trafím bez akýkoľvek problémov. Takže takto to vyzerá podo mňou. Tak, čiže palí oplatia, nie je to nebudem prispečne, takže nech sa páči.